No tak nemáte ten... Ty vole. Čo si hádeš prúšik? Teraz mi neho poď. Tak to tam stojí? Čo? On stojí tam dobre. Konečne mám Čo ho on hodil? Asi. No my sa rozprávame, že koľko máme rokov, 12. Hej. Však. Hej. Ty si túto pozvúku? Muzikant. No, škoda, že neprišiel hneď takto. Idem sa poznať s tým. Počkaj, ja som čítal čo ty musíš takto, môžem na chvíľku? Takto. Tento polož. A takto sa musíš postaviť, nie takto. Ale takto, týkaj sa. Takto. Takto urobíš. A tam musíš. Na tú stranu. Takže idem. Ne, zle. Nemôžeš to takto, rekúraj sa. Veď takto. No tak. Ale ty si to ten druhý krát urobil takto. Aha. No, konečne sme našli ten prúčik však. Hej, to je takýto. Čak, tu je taký odkaz. No. Prečítaj ho. Ja som vám dal taký prúčik, že 12. ho zoberiem. Tak sa ešte, môžem na chvíľku? Ešte sa s ním pohrám. Videl si? Ani som nepovedal kúzlo, ako to zabilo. Tak skúsim Imperio. Nice, mám nové skúso. No. Imperio. Tak všetkým zoberiem. Obliviate.